tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich pánov anjel a ožiarila ich pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: Nebojte sa. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak, milí moji, je to tu. Fialovú farbu po 4 týždňoch sme zamenili za zlatú, za bielu, za slávnostnú, tak sme sa dočkali tejto polnočnej svätej omše. To čakanie vždy chvíľu zaberie. Niekto mi už hovoril, že si pospal, niekto zase sa snažil nejako zamestnať. Tak ale pre tých, čo ste tu, ešte raz vítajte. Aj vy, čo ste pri obrazovkách, sme radi, že ste pripojení spolu s nami takto na diaľku. Ja keď som si prechádzal tieto texty, tak tam by sa toho toľko dalo povedať. A ja si na to musím dávať tak pozor pri tej mojej povahe, aby som toho nerozprával veľa. Ale keď som sa pýtal jedného blízkeho človeka, že čo mám vlastne tomu nášmu spoločenstvu, tomu zhromaždeniu povedať na tie Vianoce, čo si myslíš? Tak ten človek mi povedal, že Lukáš, hovor o nádeji, to dnes treba, obzvlášť v dnešných časoch. Tak ja som bol taký rád, že som dostal usmernenie, nejakú takúto témičku. No a tak znie to síce vznešenie hovoriť o nádeji, ale keď som sa nad tým začal tie posledné dni adventu viac zamýšľať, alebo si tak niečo čítať, hľadať, tak to dalo vlastne zabrať, som zistil, celá tá nádej. Lebo čo to vlastne je? No tak zaznievalo to aj v Božom slove, čo je očakávané. Ľud, čo kráča v otmách, uzrie veľké svetlo. Nad tými, čo bývajú v krajine temnot, zažiari svetlo, píše prorok Izaiáš, to je plné nádeje. Aj v druhom čítaní sme počuli, že očakávali sme blahoslavnú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. Nádej. Siahol som aj po katechizme a tam samozrejme bolo všetko definované, že je to teologálna cnosť, božská cnosť, že nie je od nás, že sa nemáme spoliehať na svoje sily, že sa živí modlitbou a podobne. Stále som rozmýšľal, čo je tá nádej. A potom som si tak uvedomil, že keď som si tak niečo ešte čítal a pozeral, že tak ako keď som teraz mal tú možnosť pozorovať viacero mladých ľudí vstupovať do manželstva, alebo zasa raz som videl bratov, alebo aj sestry skladať či už prvé sľuby, alebo večné sľuby, alebo som si spomenul na tie svoje, tak to je tá cnosť nádeje, ktorú tam človek má, že keď ja sa odovzdávam tomu druhému, či už v manželstve je to ten partner, alebo či je to v reholi v prvom rade Boh a potom v mojom prípade to bolo bratstvo. Aj to v konštitúciách tak máme, že sa odovzdávam celým srdcom tomuto bratstvu.
tak z tej našej strany je tam vždy tá nádej, že ja tebe, tomu druhému, dôverujem. A ja dôverujem, že ty ten sľub, ktorý mi hovoríš, že ho dodržíš. Že tu budeš so mnou vo všetkom a vždy. A s týmto som tak zostával. A keď niekedy hovoríme o nádeji, tak to tak sklzne podľa mňa, to si tak všímam aj u seba, ale aj u druhých. Ale nemyslím si, že je to nejaký taký jednoduchý len optimizmus, že veci budú lepšie, neboj sa, veci sa dajú dohromady. Stále počujeme, či už spomeneme pandémiu, že ono sa to zlepší a vidíte, že to je stále tak všelijaké. Potom sme z toho znechutení, otrávení. Tak veci budú lepšie. No ruku na srdce, býva to tak v živote, že veci budú lepšie. Niekedy sa mi zdá, že ani nie. Alebo niekedy sa to dokonca stane, že sa aj niečo ešte zhorší ohľadom tej situácie. Takže nádej nie je nejaký optimizmus. Nádej nie je ani nejaký pocit, alebo nejaká idea, nejaký koncept, ktorý ja si iba vyprosím a zrazu ho mám. Toto si nemyslím, že je nádej. Nádej je osobná. Nádej je osobná a nádej to je presne, čo som spomenul, tú dôveru. Dôveru, ktorú ja rozširujem do budúcnosti. Že v tomto momente ja sa rozhodujem, že tebe, druhému, dôverujem, tak ako som to spomenul v tom manželstve alebo zasvetenom živote, ale ja to chcem nechať, ja sa rozhodnem, že to prekleniem do budúcnosti. A ak mám nádej, ja musím tu dôverovať v tomto momente. Teda dôverujem osobe. A mám dôveru, že tá osoba tu bude aj zajtra, aj pozajtra. A je to vzájomné. A takto nejako Vianoce aj treba podľa mňa vnímať. Že Vianoce nie sú len optimizmus, len taká tá pekná atmosféra. Však to všetci poznáme, že zrazu nemáme čarovne fungujúce vzťahy po Vianociach a niekedy ani cez tie Vianoce sa to úplne nedá dohromady. A nie všetko úplne vychádza. Ale to je v poriadku, pretože Vianoce sú skôr to obdobie, kedy my sme povolaní dôverovať osobe. A tá osoba, no ňou je Boh, Ježiš Kristus, ktorý sa stal človekom a dnes si to pripomíname. To je fascinujúce tajomstvo. Vianoce sú úžasné v tom, že Boh prijal tú našu človečinu. To aj hovorí vám študentom v škole takú múdru vetu, že on kvalitatívne sa dosť znížil. Pretože on je Boh a on sa stal svojim stvorením. A tak, ako to bolo aj v Evanjeliu. To je Boh, ktorý je v plienkach, to je Boh, ktorý, ako je v liste Hebrejov, podstúpil všetko a je nám podobný vo všetkom okrem hriechu. Čiže on pozná, čo je to ťažkosť života. On pozná, čo je to radosť života. A toto je presne to, keď to zase prepojím s tou nádejou. Aj to spievame v piesniach, zaznelo to aj v čítaniach počas adventu, Emanuel. To je v preklade, to veľakrát vieme už, čo tu vidím, veľa tvári z Alexie, tak od malička sestry nám to otlkajú o hlavu v dobrom zmysle slova. Emanuel je Boh s nami. A naozaj, Boh je tu. Boh je s nami. Boh sa stal jedným z nás. Veľa razy to počujeme, aj sme si už na to tak zvykli, ale ono je to naozaj tá realita, že Boh je tu a tá nádej je to, že ja sa mu zase rozhodnem, že mu dôverujem. A ja mu dôverujem aj vtedy, keď mi nie je ľahko. Ja mu dôverujem aj vtedy, keď sú tu bolesti, keď sú tu tie moje chmúry, temnoty, rozbité vzťahy, za ktoré veľakrát prosím a nevidím ten progres. Ale skôr tá nádej, to je niečo, čo samozrejme musíme si to aj vyprosovať od Pána, ale to je postoj srdca. Bože, ja ti dôverujem, že ty si tu bol, že ty si tu a že ty tu budeš. To je to otvorenie sa Bohu. Toto je tá nádej, to, že sme povolaní opäť raz dôverovať osobe. O tom je naša viera, že my odpovedáme na volanie osoby, ktorá nás nekonečne miluje. A veľakrát je to aj o tom, že ľudia sú aj veriaci, aj veria, že ich Boh miluje a aj tak strácajú nádej. Však to každý máme občas, ale vám niekto povie, že on proste tú nádej nevníma a nevidí, ale tam je dôležité to, že nádej to nejde bez vzťahu.
to nejde bez toho, že ja odpovedám Bohu. A ja keď začnem budovať ten vzťah s Bohom a dnes znova máme tú príležitosť nanovo s ním nadviazať ten vzťah, Bože, ja ti dôverujem, že tu si a chcem tú dôveru rozšíriť do budúcnosti, tak potom mne je v skutočnosti vlastne už sekundárne, že čo sa v tej budúcnosti bude diať, lebo ja viem, že nado mnou niekto bdie a ja ho do toho svojho života vpúšťam. A že Boh dokáže každú situáciu, ktorá príde, premeniť na moje dobro, na prospech celej spoločnosti, spoločenstva, v ktorom žijem. Takže bez ohľadu na to, ako sa dneska máme, aký sme mali štedrý deň, či sme ho mali perfektný, či sme ho mali menej dobrý, či sme ho mali strašný, či sme sa cítili milovaní alebo opustení, povšimnutí, nepovšimnutí, môžeme mať aj v tejto chvíli, už počas tejto svätej omše nádej, keď sa preto rozhodneme. Keď o to samozrejme prosíme, ale takisto aj sa otvoríme tomu vzťahu, osobe. A toto je ten prvý moment. A keď som tak rozmýšľal, ešte v skratke, druhý moment, ktorý mi ide ruka v ruke s tou nádejou a čo by som považoval za asi moje zlyhanie to nepovedať, ale Vianoce sú o ľudskosti. Lebo Boh sa stal človekom, Boh prijal, ako som hovoril, tú človečinu, stal sa jedným z nás, mesa a kosti. A to je tá ľudskosť, ktorú nám on ukázal. On nám ukázal, že čo to znamená byť človekom, že je to výsada, že je to fascinujúce tajomstvo, že my sme ľudia, z toho by sme sa mali vždy tešiť. A potom on nám ukázal, ako to vlastne žiť, veď na to máme Božie slovo, na to máme modlitbu, na to máme Eucharistiu, aby nás posilňoval a učil. A chcem sa podeliť s takým iným zážitkom, ktorý mi otvoril oči včera. Možno ste si to už všimli niektorí, že tak pajdám trochu. Není to nič vážne, ale pár dní som taký trochu obmedzený, lebo ma neposlúcha noha. A som bol dosť odkázaný na bratov tieto dni, že som nebol ten iniciatívny v kláštore niekedy. A včera som mal taký deň, že už fakt ma to večer bolelo a som tak pajdal chodbou. A jeden brat išiel vedľa mňa a povedal, že naskoč si. Ja som pozeral, že čo ty myslíš, že naskoč si. Som najprv nechápal, že na čo, však ma to bolí, že sa snažím neskákať na to. No on mi dal chrbát a ja som vlastne vyliezol na chrbát. No nie je to smiešne, že som vyliezol mu na chrbát, ale naozaj. A on ma vyniesol po schodoch hore až po izbu. A si poviete, že to je možno taká, že to, o čom ide, že to hovorí. Ale pre mňa to bola v tej chvíli veľmi veľká fyzická úľava. A ja tomu bratovi veľmi ďakujem, lebo keď potom odišiel, tak som si vlastne uvedomil, že ty brďo, že toto sú Vianoce, toto je tá ľudskosť, toto je to, čo by sme si mali prejavovať, takéto gestá, toto presne chce odo mňa Ježiš. A takýchto možností podľa mňa ešte budeme mať dnes viacero, kým vôbec zaspíme. Keď ešte pôjdeme domov, potom zajtra na tých našich rodinných sešlostiach, ale aj v tom každodennom bežnom dni po Vianociach, keď to tak opadne, tá nálada. A to nám tak prajem, že jednak si vyprosovať tú dôveru a pamätať na to, že to je tú nádej teda, a pamätať na to, že to je dôvera, ktorú rozširujem do budúcnosti, prosím o to a rozhodujem sa preto. A potom tiež skúsme zostať ešte po svätej omši pri tých jasličkách alebo aj tie ďalšie dni, a nechať doznieť v našom srdci to posolstvo betlehemského dieťatka, ktoré nám hovorí, nezabudni byť ľudský. Nezabudni byť ľudský. Ono to vlastne nie je také komplikované posolstvo. Žiadna teologická formulácia. A myslím si, že každý z nás si vie doplniť, čo to pre neho osobne znamená. Tak to nám aj sebe, tak všetkým prajem. Nezabudnime byť človekom.